aj kúsmi histórie. Tí, ktorí teraz nič nevidíte, nič si z toho nerobte, o chvíľu uvidíte, alebo ste začali piť alkohol. Prišli sem totižto aj Rimania, ktorí sú neoddeliteľnou súčasťou histórie tohto mesta. Prišli sem chlapci z rímskych legií, ktorí sa dozvedeli niečo o neporaziteľnosti chlapcov z klubu aj z Trenčín. A ja teda chlapcom z Argusu odovzdávam mikrofón a som zvedali, čo nám prišli títo Taliani povedať. Gladiátori sú drahí, pusti ho!